Ivo, mohli by sme si dať my v rámci farmy extra tajnú misiu, ak si dávajú baby. Takže nikto ju nepotreboval, nikto ju nežiadal, ale my si ju vymyslím a možno sa to tak zapáčim, že nám ju budú dávať pravidelne, vieš? Jak Alici. OK, ale nehrozí nám nejaká pokuta, ak nesplníme. Nehrozí nám žiadna pokuta. Dobre, čo by si chcel? Ako sa cítiš? Keď dajme, že kto prvý, keď bude prvá konverzácia o tom, že čo bude s Matúšom a Lenou, tak niekto musí takto zatlieskať. Dobre, akonáhle sa o to začne baviť. OK. Že Matúš a Lena. Dobre, jo. To som platí. Platí. Ideme do toho. Priatelia, vítajte. Ďalšia Farma Extra je tu. Týždeň sa nám pomaly, ale isto končí. Začína sa nám to zase zaostrovať, vyostrovať a vyhrocovať hlavne. A sedí tu Ivo. Ivo, čau. Ahoj, pane. Veľmi rád ťa vidím. Ty si tu bol naposledy veľmi dávno. Áno, veľa sa zmenilo odvtedy. Ako to sleduješ? Čo ťa najviac zaujalo zo zmien, ktoré si zaregistroval? Zaujalo ma asi akože Klára s Veronikou, ktoré sa evidentne tak nudia, že si začali sami vymýšľať misie, takže ako to ma prekvapilo. Musím povedať, že som chvíľku si musel dávať dokopy, že prečo. Ty keď si tu naposledy bol, ešte sa riešil Matúš s Klárou, nie? Áno, dá sa to tak povedať. Matúš veľmi majstrovsky Kláru vodil za nos a teda vyjadroval sa a nevyjadroval zároveň, takže zase niečo nové. Klára ho ale poslala, respektíve poslala preč. Matúš potom ju zase také prijal, ale Klára povedala vlastne, že už nie, no bolo to komplikované. A teraz má Klára novú kamošku Veroniku. Klára má kamošku, s ktorou sú, povedal by som, tak podobne mentálne ustrelené, aby to bolo slušné, ale... To si veľmi pekne povedal. Ideme sledovať, ako mentálne ustrelení budú naši farmári dneska. Tak by som to povedal. Poďme. Máme taký rýchly štart do epizódy, lebo Alica prichádza s tým, že nachystajte sa, športovo sa obujte. Čaká vás niečo v kameňolome. Áno, a v kameňolome čakala štafeta, ktorá teda ako bola opäť raz plná akcie, ale nevyzeralo to až tak napínavo. Máš pocit, že to nebolo napínavé? Zo začiatku to nevyzeralo napínavo, potom to bolo napínavé vďaka Rúškovi. Ale poďme sa pozrieť, ako to prebiehalo. V kameňolome sa ale bojuje o veľa, lebo je vyrovnaný stav, takže tento kameňolom práve rozhoduje, že kto pôjde do duelu. Že či Iva alebo Stanka. Áno, naša štafeta vlastne mala začať súbojom medzi Adamom a Hoku v rúbaní, no a chlapi si dokonca nabrúsili sekery predtým, ale Adamovi to moc nepomohlo. No. Ale to sme ešte nemali, že by si nabrúsili sekery, to je nejaká nová taktika, to asi zistili, že sekery sú tupé na ich pomery, takže si ich dobrúsovali. A mne sa strašne páčilo, ako Hoku to povedal, že dohodlím sa s Adamom, že trošku si to prebrúsime. Hovoril, že videl najhrubší strom zatiaľ v tej súťaži, takže asi aj preto sa na to pripravili, ale podľa všetkého podmienky boli náročné. Teplo tam bolo a Adamovi došiel dých prakticky po pár zarúbaniach. To bolo úplne také smutné sa na to pozerať, ako Hoku to teraz zrúbal svojou technikou a Adam tú techniku, že si to nadrúbe a potom podpíli, ktorú chcel znova skúsiť, tak absolútne pohorel. Prestalo to fungovať, no akože bolo to, vravím, akože od istého momentu v tom súboji to bolo ako keby jasné, aj keď sa to nakoniec zamotalo veľmi zaujímavo, ale Adam sa tam vytrápil, Adam tam nechal posledné síly. On sa pokúšal ten strom káľať, všeli ako najprv ho sekol, potom ho podpílil, potom ho znova sekol, potom sa ho snažil akože zbúrať vlastnými rukami, ale ja som tak zničeného Adama nevidel. Musím povedať, že všetko, čo tam robil, vyzeralo zle. Čože akože u ňoho nie som zvyknutý na to, aby to vyzeralo tak márne. Áno, presne, márne. Hej. Toto bola jedna márna disciplína pre ňoho. No. A to úplne vidíš, ako on z posledných sil do toho búchal a keď to ako nemal dobre napílené, to muselo byť hrozné, keď až plnú silu do niečoho. A ešte vlastne, ti to vráti ten tlak. Ten strom ti to vráti. A Matúš bol dvakrát na Ježkovi, lebo vlastne to bolo zo súlade s pravidlami, že ano. On toho Ježka si odniesol, jak si ho odpilil a doniesol si ho aj späť. To je tiež zaujímavá taktika, ako využiť tých silnejších hráčov možno. A vidíme, že vlastne ešte len Karolina ide navliekať tú niť a napriek tomu sa nám to nakoniec zamotalo. Si zober, aký to je paradox, respektíve bizár, respektíve sklamanie, že Hruška tam tak trénoval tie vlajky ako fakt. Podľa mňa dal do toho seba a dostal morzelku. Veľmi sa mi to páčilo, že Hruška sa pripravil. On je fakt taký srdciar, taký bojovník, akurát vždycky sa mu v poslednej chvíli niečo pokazí. Napriek tomu zvládli to veľmi rýchlo otvoriť a aj tak stále sa mu nepošťastilo. Áno, už tam rozhadzoval rukami s tou svetlicou alebo dymovnicou a nešlo to. To musí byť aké frustrujúce. Znova, keď si tam, už minule si nevedel, minule teda tvrdil, že dal dobrý kód, ale truhlicu nešlo otvoriť. A teraz už drží tú dymovnicu a už vidíš iba, ako ostatní makajú a tebe, že nič.
To... Je mu tam Peťo išiel pomôcť, ne? Áno, nakoniec Peťo musel vybehnúť a pomôcť mu. Nie som si istý, či mu nejako pomohol, alebo tam dobehol už. Keď... Áno, on jak dobehol, tak Hruškovi to zrazu išlo. Hruška vyzeral nakoniec akože, že tú svetlicu sa vytváral okom, alebo čo, lebo celý bolo toho špinavý. No, bolo to napínavé vďaka tomuto, takže. Už ako kráčajú z toho kameňolomu medzi našimi farmármi, nastáva znova dráma. Áno, nad takou súrodeneckou zátokou súrodeneckej lásky sa zatiahli mračná. A nie mračná, čo ukazujú hus, ako sa predtým Peťovi ukázali mračná. Presne. Ako povedala Stankina veštica, kameň. Tie energie sa nejak pohli a pravdepodobne to bolo Stankinými blbými rečami, ale totiž to nahnevala sa na Andreja, že sa teda v súboji príliš snažil, až na to, že on teda nebol príliš responzívny. No. Tak, lebo Andrej vlastne hovoril Stanke predtým nejak, že ju bude nejakým spôsobom chrániť a teraz vlastne na plnú svoju energiu chránil svoj tým. Hej, no jej sa to dotklo, že on sa snažil. Čož akože ťažko povedať, jak to vnímať, vieš, lebo zase on sa aj musel snažiť, vyzeralo to s nimi strašne zle v tej súťaži, akože keby sa ešte on nesnažil, že to už vzdáva. A nakoniec by ešte teoreticky mali šancu, keby Hruška naozaj nepoužil oko na otvorenie tej svetlice, takže nechápem ani jedného z nich vlastne, lebo Andrej sa s ňou o tom nechce baviť a ona by sa chcela, ale podľa mňa není o čom tak. A tu máme dve naše tajné agentky, Aru Croft a Clara Croft. Ja mám pocit, že tieto dve sami seba vyhodia z tej súťaže len na základe vlastných úloh, ktoré si zadali. Je to zaujímavé teda, že oni sa až takto nudili, že si vymysleli pre seba úlohu, ktorú nesplnili nakoniec. Ale ono to nie je ani podľa mňa, že sa tak nudia, akože už tam je fakt, že stereotyp na tej farme, lebo už tam dlho. A vymýšľajú si proste, že nejak si to chcú spríjemniť. Je to možné, no. A ako ten trest, ktorý si dali, podľa mňa bol až moc. Áno, že nebol ekvivalentný náročnosti úloh. Že dali, v podstate si zaviazali oči a že idú výjsť hore kopcom. Ale oni sú strašne kreatívne, to kto vymýšľa, tam je strašne, to má strašne veľa layers, celý ten trest. To je také, že zober si karimatku, pôjdeš sa skotulovať z kopca, na ten kopec choď blindfolded a choď ešte vlastne, že v noci. A nehovorec o tom, že má to aj istý strategický efekt, lebo všetci ostatní absolútne nechápu, že čo sa tým dvom dievčatám stalo v hlave. Prvýkrát tam sa není o čom baviť pri voľbe toho druhého duolanta, lebo Iva v každom tom rozhovore hovorí, že Kaja padne a s ňou celá aliancia, padne to jak ríša. Áno, Iva cíti veľkú krivdu vlastne od Kaji a napriek tomu, že Kaja sa jej nejakým spôsobom pokusila ospravedlniť, tak to úplne nepadlo na úrodnú pôdu. No a Iva tam začala hrať úplne tvrdiackú hru na tú Karolínu, áno. Pridala jej jablčko k raňajkám, že ty to budeš potrebovať. Také psychologické hnusné hry. Ale kam to normálne, jak na ulici, keby okolo teba typujú, čo ty budeš mať problém, vieš. No presne. A v takom uzavretom priestore to môže akože vyvolať aj rešpekt celkom. A Iva ešte aj mala to, že ona mala tú svoju vetu, že priateľov si dlžíš blízko, ale nepriateľov ešte bližšie. Áno. A takéto, ono má takéto mafiánske podtóny. Akože tam tá záľuba v tejto filozofii je veľká, lebo aj to tam Karolina hovorila, že hej, Iva povedala, že pomsta je sladká, ale kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. A potom to zabil Aňo, ktorý povedal, že hej, ako sa do hory volá, to si aj zješ. Takže musím povedať, že nové smery filozofické. Máme tu teda aliancia, máme tu Ivin gang, úplne oficiálny, ktorý proste... Možno Iva sa z farmy, keď sa vráti, bude mať tetovanie nejaké na sebe. Čo sa označila? No, skôr vypálený znak, vieš. Vypálený znak, no. Adam ju označí. A budeme všetkých farmárov skenovať, že kto to má tiež, že aj. Celú dobu si bol zivou. Taký QR kód so svojou najlepšou epizódou budeš mať na stene vypálený, vieš. Super. Okrem toho, že Iva si tu robí gang, tak vyzerá to, že Stanka zažila sklamanie od svojej antialiancie a zrada sa trestá. Hej. A je vlastne obložená teraz ľuďmi z aliancie, pričom teda Matúš podľa mňa chýbalo tak pár centimetrov od toho, aby tam mal ďalší styk. Okamžite, ako videl, že Stanka ešte ani nevedela, čo sa deje, iba nadávala na Andreja, tak už mala Matúša na krku a už tam hral tie hry. Ale no, ona je taká samonasírácia, že oni ani nemuseli jej príliš nejako
prikladať a v podstate sa... Lebo Andrej tam vlastne len pasivitou tak vytočil, že on sa vlastne, on jej povedal, že počúvaj, som teraz nervózny, nechaj ma, nechcem sa o tom rozprávať, potom ti to vysvetlím. A ona, že prečo by si mi to nevysvetlil, vysvetli mi to, to sa nedá takto, ja sa o tom chcem porozprávať a tak. Ale je to pravda, že slúbili, že na druhý deň sa budú baviť a nebavili sa. A vyhýba sa jej. Takže ako je to aj jeho chyba, ale vlastne je to v podstate také príznačné pre tie súrodenecké vzťahy, že pre úplnú hovadinu sa nebavíte aj týždeň. Mne sa páči, ako Karin odkedy zriadila chillzónu, tak Lenka sa presunula z postele do chillzóny. Lenka si vie nájsť miesto, kde nepracovať. Áno, áno. Akože, áno. Uvidíme, či antialiancia vôbec ešte vydrží, lebo Stanka bola jej pevným zakladateľským kameňom a teraz sa kamoši s alianciou, čo je proste cez všetky pravidlá antialiancie. Áno, áno, a tuto tak verejne pred vlastne celou tou alianciou ošpinila tú antialianciu, že na čo sa tu hráme. A v konečnom dôsledku akože neprišla mi tá antialiancia až taká, že by mohla dlhodobo vydržať. Obzvlášť kvôli ale tej Stanke, lebo ona robí slabý článok. A ona robí veľa problémov na to, ako málo práce dokáže spraviť, no. Pri tých napätých vzťahoch a hádkach naši farmári skoro zabudli, že oni tam majú zvieratka, na ktoré treba dávať bacha. Áno, áno. A som veľmi rád, že akože táto epizóda naplnená takými tými konfliktami bola aj odľahčená o to, že somarik spravil raziu a našiel aj nejaký matroš. A on vyzerá úplne tak, že bere. Že čo nájde, to zje. Ježišmaria, somarik akože vyjde odtiaľ tak z klubu o 4. ráno. Asi presolený, alebo čo? Alebo precukrený. Precukrený. A on začal už aj váľať. Vidím, že dal si asi dosť, lebo má také deštruktívne sklony. Áno, áno, áno. Typicky taký slovenský futbalový fanúšik. Ale dobre, pekne, somarik si vyhodil z kopytka. A keď sme pri tých zvieratkách, tak naše dievčatá si všímajú tie zvieratka, aj v záberoch, ktoré možno nevidíme, to máme v extra materiáli. A otvára to v nich také zaujímavé témy, ten pohľad na tie naše zvieratka. No tak poďme sa pozrieť. Jo, to prečo robí toto pre Boha? Si predstav, to je jak dieťa sa ti prisaje, alebo čo to... Ale takže naráža. Že to bolí. Keď sa ti dieťa prísaje a bolia ťa brada. Ježe, nebudem ani kojiť asi. Ja ďakujem. Aha, on teraz toho spodného. Pozerám. A nekop ho, nekop ho. Si boha, keď budem kojiť diecko, ja budem mať cecky, že až po kolena. Potom silikom si z***am hneď. Po diecku mám. Ježiš, to je také zlaté. Ňuňko. Ale dobrého krmí tých koksu brúškome. Bože, až by som kľudne mala deti inak. Chcela by si? To vážne chcela by si? Hej, by som mala aspoň dajaký vypln času. A chcela by si dievčatko alebo chlapca? Dievča. To je také, že až chcela by si a otázka je, že čo sa ti narodí. Trans. Ale nie. Nie, akože nezáleží mi až tak na pohlavie, ale by som chcela mať viac detí určite. Wow. To by som nepovedala inak na teba. Uh-huh. Chudák Flako pri raňajkách, aký je rušený. Akože, ale Flako dáva pekné bodyčeky do toho vemena, teda ako... To neviem na čo, on si asi to mlieko posúva v tom vemene nižšie, alebo ja neviem. Je to možné. No možno, že tam vyššie je taký termix viacej, vieš. Áno, že on vlastne, on je, že smotanu mi daj, mama. Áno. Ale páči sa mi teda Lenka, že ona vlastne by prijala deti do života, aby mala čo robiť. Áno, lebo nuda je v živote a vieme aj, čo sa bude diať s jej prsiami, ako náhodou dojčí. Budú silikóny, sa to prerobí. A najkrajšie na tomto Matúš, ktorý sa tvári, že tam není ani. Pri celej tejto debate, jak Lena hovorí, že strašne veľa detí by som chcela. Možno aj zopäť. A Matúš... Matúš prestal dýchať, keď toto počul. No bez pohybu, no že on vyzerá ako mŕtvy, keby bol. No on tam, presne, on tam začal hrať mŕtvého chrobáka, aby náhodou, lebo zase vieš, pozná možnosti svojho penisu, ktoré sú neobmedzené a mohlo sa tam hneď niečo stať. Áno, áno, áno. Hej, on vlastne nevie, že či Lena neodíde tehotná z tejto farby preto a leží... nebude podobne niečo sledovať aj on potom doma. Preto leží predkom smerom do zeme, aby nehrozilo fakt nič, že náhodou na ňo Lenka spadne a už to bude tam. Nedávno sme tu vo Farme Extra riešili, že vyšla Alica a povedala len, že porušenie pravidiel a my sme nevedeli úplne definovať, že za čo a že či to vôbec bude pokutovať. No teraz prichádza s chuťou brať peniaze, lebo dve pokuty rozdala za obidve tie veci, aj za to, že Matúš umýval riad, aj keď nebol sluha, aj za to, že Iva robila plating, to profesor nenazval, na stole, kde ona nemá čo robiť a to zobrala im 2000 eur. A toto je trošku kruté naozaj, že zobrať peniaze za to, že vlastne pracovali
viac menej, alebo pomáhali teda s niečím, ale tak áno, pravidlá, ako povedala Alica, pravidlá sú v slovenčine vyvesené priamo v kuchyni, takže dalo sa to skontrolovať, no. Je to ale dosť. Podtitul celej tejto farmy je Tajná misia a dlho sme tu nemali žiadnu tajnú misiu, okrem samozvaných tajných misií od báb. Tak Alica prichádza s mini tajnými misiami a Hoku a Adamovi zadala, ani nepracujú. To musí byť pre nich strašne ťažké a páčilo sa mi, že Hoku vlastne začal od nej vyjednávať ešte hneď, že viacej peňazí. Keď už ja nemám robiť, tak aspoň zadala peňazí. Hej. A bolo to sranda, že vlastne oni si uvedomili obaja, že ich aj bolia ruky a že sa im aj hodí tá pauza, ale akože zo začiatku to bolo také, akože ten Hoku tvrdil, že jeho mama je ochotnička. Divadle? No a bol to taký ochotnícky výkon, že tam chodil s tým ramenom zveseným, Adam ho hneď išiel kontrolovať. No ale Adam veľmi rýchlo naskočil na ten vlak. Na tú celú vlnu, že? Hej, vyložil tam pohár s nejakou masťou a začal sa tam, ej kamarád, aj ja som. Ale mne, ako oklamať Karin zjavne nie je vôbec ťažké, lebo Karin, čo mám blázni, že mne odpadli dva a môže vôbec nie je divné, že teraz, až po vlastne 29. epizóde, oni odpadnú len tak z minúty na minútu. Akože všetci sa tam zmenili hneď na odborníku, že ja som ti to hovorila a to budeš mať svalovú horúčku a tak ďalej, už tam diagnostika prebiehala a všetko, takže a asi to chlapci akože presvedčivo zahrali pre nich, takže bolo to zaujímavé. Hoku a Adam dostali svoju tajnú misiu a Lara Croft tiež dostali tajnú misiu, tiež s odmenou. Áno, to môžu dostať 1000 eur za, ale akože podľa mňa veľmi ťažké úlohy, hej? Že také celodenky. No naozaj je to nadlho opýtať sa 300 otázok Hrušku a Lenky, potom opakovať po nich aspoň hodinu a potom jakať ako somár vždy, keď prejdú okolo. Ja neviem, či by som to zvládol vôbec. To je dosť, že na celé poobede robota. Akože hej, a už len tie otázky teda, keď sa začali pýtať, tak to vyzeralo strašne. To vyzeralo ako taký rozhovor pre stredoškolský časopis. Hey. A hlavne Veronika, ktorá sa normálne ako podľa mňa nebaví tam vlastne môže s nikým tak do hĺbky, tak ona sa začala proste vypýtať, a ty čo, a ty kde? Presne ako hovorí, že ja som Veroniku sa za celý čas nevidel toľko rozprávať, ak túto. A tie otázky, ktoré hádzala, akože už je mi jasné, že nemala čo, keďže Lenka, ty si bisexuálka, ale už proste nevieš čo. Ale Klára to podľa mňa tak ako celkom fajn na toho Hrušku hrala, že bolo vidieť, že bol veľmi zmetený. Pri tom, ako si Klára posadila Hrušku a rozoberala s ním hocičo, len aby nabrala tie otázky, sa dostali aj k takým trošku že pikantnejším témam. A ona to podľa mňa aj využila, aby si toho Hrušku trošku pritiahla k sebe. A to je náš extra materiál. Prsia, to neviem, tieto veľkosti ako sú. Tak ja mám dobre? Počkej, sú jednotky, dvojky, trojky, štvorky, peťky. Ja to viem pojebať, A, B, C a tak. No ja viem číselne. No. Číselne. Čo je nie žiadne a nie osmi šestky. No. Takže čiže od 2 do 5. A ja mám koľkatky? 2, 3, 1, neviem. 1? Ja mám 1. Tak neviem, aké sú jedničky. Chceš si chytiť? Tak to sú také, ale dvojky. Toto? Tak toto nemôžu byť trojky. No tak chyť, toto sú trojky. Toto nie sú chyť trojky. Toto nie sú toto trojky. Toto sú trojky, len už padli mi, podľa mňa. Toto a sú... A potom Lena má... No, Lenka máš, jaj. No dobre, tak... Ale keď som sem došla, tak som trojky mala, 100%. Tak to možno, keď si dáš pod prsenku, toto tak vidno. Nie, lebo mám push-up, vieš, ale ja mám podľa mňa, že... Ja mám podľa mňa, že keď som sem došla, som mala trojky, teraz mi padli na dvojky. A to však práve, že... To sa dá schudnúť z prs? Čiže to máš iba tuk. Si nevedel? Tak vedel, ale keď má takto týkok sú také cícky, tak si nepredstavíš, že by zrazu mal. Ja z tohto strašne. Ja keď schudnem z oného, tak mi padnú aj kozy. To proste však cítim, že toto pozri. To má iba košku, čo bolo naplnené. Má podojuj. No dobre, tak dvojky. No, dobre. Chudák Hruška, však on išiel do pasce. On tam on nemal, ako on aj videl, že je v pasci už vlastne, lebo ona chcela vedieť jasné číslo a tam nebolo možné dať akože zle. Krásne. Dobre, pardon. Krásne prechádzal tým, že ja neviem ani čísla, a však 1, 2, 3, 4, 5, 6 asi, hej, že ona že no A, B, C, D, no to ja neviem, to je aj iba čísla a potom už zrazu vedel. Ale ja by som tiež nevedel takto zhodnotiť, že toto sú koľkatky, čo ja viem. Nekúpime si podprsenky. Akože tiež asi nie, no. Každopádne sa mi páčil aj ten jeho pohľad, keď mu dala, že chyť si a jak si chytil, tak úplne... On že...
Dobre. Ale strašne sa tak pekne zapíril. Bolo to super. Bolo veľmi milé, ale akože... No ježiš, strašne musel byť nervózny. No tak ja ho chápem, však ťažká téma docela. Hej. Nevedel vlastne jej abecedu, respektíve on mal číselnú, ona mala písmenkovú. A potom mu to ešte dala skúsiť. A potom začala tvrdiť, že vlastne zle odhadol, lebo že ona má väčšie, ale schudla z nich. Hej. No, akože dozvedel sa určite nové informácie o prsiach, čo je super. A verím, že nebolo jednoduché sa o tom baviť, ani keď tam tá sliepka tak okolo pozobáva a tvári sa, že vôbec nezaujíma tá konverzácia. A neskôr v tej epizóde je Hruška obvinený svojou vlastnou alianciou z toho, že s tou Klárou nejak sa moc kamaráti? No hej, tak ako nedivil by som sa, keby Hruška bol ochotný obrátiť kabát ešte za 2-3 chytenia. Takže uvidíme, že či to na ňoho Klára bude hrať aj ďalej. Stmieva sa na farme a naša Lara Croft a Ara Croft idú plniť poslednú misiu, musia jakať. Akože, musím povedať, že po tých otázkach a potom opakovaní, keď ešte im robia toto, tak to už je to trochu na taký konflikt, že nie, že by ma svrbela ruka, ale už by som sa pýtal otázky asi aj ja, hej, že čo je? Že prečo teraz jakáš pre zmenu? hej, ako Hruška po tomto dni museli spať naozaj veľmi, veľmi dopletený a zmetený, že čo sa deje, hej, najskôr sa ma pýta, či sa mu páčim, potom na mňa robí ja. A prečo opakuje po mne? Prečo po mne opakuje? Ale ja som inteligentný, ja na to prídem. V závere epizódy prichádza Alica, ktorá chce vedieť tajnú, netajnú informáciu, kto bude druhým duelantom. A tam už asi nie je o čom. Túto to nebolo veľmi napínavé, no. V podstate Iva to dávala najavo od začiatku. Myslím si, že ešte tam niektorí hráči ako tiež za tým tušili, že bude tam nejaký prekvapivý zvrat, ale Iva bola rozhodnutá, takže do duelu ide Kaja. Do duelu ide Kaja. Kaja a Iva, to sú naše duelantky nové. A mohol by to byť akože drsný ženský duel, aj Kaja sa tam v podstate tak na to hotovala, že ja si dám silové disciplíny, že ja by som si dala to hákovanie alebo preťahovanie lanom a tak. Čiže môže to byť naozaj napeckovaný súboj, podľa mňa. Tak duel. Tam ešte nedá mi nespomenúť Andreja, ktorý hovoril, že okrem stánky musí chrániť aj Kaju, aj Ivu. A výborná robota ochranárska, lebo Kaja a Iva idú do duelu. Akože áno. Andrej sa k tomu postavil veľmi chlapsky a všetky tri ženy vlastne zradil alebo sklamal. Ale čo už, no možno, že ten futbalový duch mu tam chýba, vieš. Neviem, ako to vlastne poňal. Lebo však, ale snažil sa v tom súboji, no. Snažil sa, len nevydal. Čaká nás duel v budúcej epizóde a čo sme v tejto epizóde úplne opomenuli, je, že Hoku povedal, že Lenka a Matúš, to už sú jak takí manželia. Áno, Hoku im dal požehnanie a získal rovno tým pozvánku na svadbu, čo podľa mňa bol tiež taký trik. Môžem zatlieskať by som. A Lenka Matúš. Áno, tlesky. Naši dvaja, to bola naša tajná misia. Teba by Lara Croft a Ara Croft doma aj vytrbali prvými dverami von, kamarát. Máme minus 1000 každý na túto epizódu. Čaká nás duel. Iva, Kaja. Kto je tvoj favorit? No, predpokladám, že Kaja má trošku návrh, keďže Iva má zranenú ruku, ale verím tomu, že Iva bude bojovať a že to bude zaujímavé. Uvidíme. Určite bude. Ivo, ďakujeme krásne, že si tu bol. Ďakujem aj ja. Priatelia, vám znova ďakujeme krásne za sledovanie. My sa s vami lúčime, ale čakajte, lebo odkaz od vás fanúšikov to bude. Takže ahojte. Čaute, ja som akurát znova dopozerala Farmu a poviem vám, že ju milujem. Ja ju milujem, proste tie tajné misie, všetko, ono je to dokonalé, naozaj, že dokonalá Farma. Za mňa už priznávam, že je možno lepšia, ako bola naša, čo som doteraz na každú povedala, že vôbec, ale táto je bomba. Tajné misie dostali Adam, Hoku, Klára z... No, tejto babi neviem ani meno, lebo pre mňa je úplne nevýrazná, takže sa k nej asi vyjadrovať ani nejdem. Ale chcem povedať to, že sa mi veľmi páči tajná misia Hokuho a Adama, pretože naozaj, ja keď som pozerala ten súboj o vlastne Diamant Immunity, tak som si povedala, že fú, že chlapci sú už totálne KO a bolo mi ich reálne ľúto. Takže za mňa proste, že dostali takúto tajnú misiu, to mohli dostať to najlepšie, pretože si konečne aspoň oddychnú a zregenerujú. Lenka si konečne začala otvárať oči, čo je kvitujem, pretože Andrej je za mňa fakt dosť falošný a je to obrovský hráč a na neho si treba dávať pozor. On presne vie, za aké šňúrky, kde má ťahať. Čarodejnica Ivana, ako ju nazvala Aliancia. Inak ja si to už úplne verejne priznám, ja som úplne za tým Aliancia. Oni sú voči sebe úplne lojálni, skvelá, vtipná partička, za mňa úplne top. No, ale naspäť k Ivane. Ivana sa mi uzdala byť veľmi v strese, úplne pod tlakom, pretože podľa mňa čakala, že určite ona pôjde do toho duelu. Ale nečakala som od nej to, že si vyberie práve Karolínu, pretože Karolína je strašne silný super. Karolína je naozaj dosť silná, je bojovnička, si myslím, a Ivana je dosť už oslabená, má aj niečo s rukou, takže toto bol pre mňa
dosť zlý krok z Ivaninej strany, ale tak uvidíme, teším sa na duel a vidíme sa na budúce.